V pohronskej pahorkatine sa v srdci agátových a dubových lesov rozprestiera neveľká dedina Nový Tekov. Jej vznik sa datuje do 13. storočia. Už naši predkovia o nej hovorili ako o mieste, ktoré malo dostatok všetkého, čo obyčajný človek potrebuje na život. Na lúkach sa pásol dobytok a na černozemných pôdach sa urodilo toľko obilia, koľko tunajší ľud potreboval. Dnes má dedina vybudovanú kompletnú technickú infraštruktúru. Verejný vodovod, plyn, kanalizáciu či opravené cesty. Píši sa veľkým množstvom oddychových zón, detských ihrísk a bohatým spoločenským a športovým životom. Za obcou sa na výbežku starého vrchu rozprestierajú vinohrady. Od nepamäti žili v Tekovskom regióne ľudia, ktorí možno stovky rokov pestovali vinič. Bola to neoddeliteľná súčasť ich života a kultúry. V priebehu rokov sa však aj vinohradníctvo v tomto regióne dostalo z časti do úzadia, o čom svedčia napríklad aj spustnuté vinice. V obci pôsobí občianske združenie Veselí tekovskí vinári. Prostredníctvom svojich aktivít sa snažia pripomenúť tunajším obyvateľom, že vinohradníctvo nie sú len hodiny práce počas celého roka. Je to taktiež pobyt na čerstvom vzduchu, relax a neustále vzdelávanie sa. Lásku k vinohradu si budujú aj mladšie generácie, ktoré sa svojpomocne začali starať o dedičstvo našich starých otcov. Okrem výroby vína bol v minulosti dlhoročnou pýchou Tekova aj chov koní plemena Nonius a samotný žrebčín. V jeho začiatkoch bolo hlavným poslaním dodávať kone na jednotlivé hospodárstva veľkostatku. Neskôr sa v žrebčíne chovali športové plemená, ktorých schopnosti na tradičných jazdeckých pretekoch obdivovali nielen Novotekovčania. Chovu koní sa aj po zániku miestneho žrebčína venuje ešte niekoľko rodín a návštevníci Nového Tekova si môžu jazdu na koni vychutnať napríklad aj v ranči u Bobyho. Previesť sa môžu v lesoch popri rieke Hron, ktorá oddeluje obec od susedného Starého Tekova. Dve na prvý pohľad veľmi podobné dediny v súčasnosti spája most, ktorý na dobro nahradil kompu a pôvodný drevený most, strhnutý veľkou vodou ešte začiatkom 19. storočia. Nový Tekov nebol v otázke národnosti, jazyka a vierovyznania nikdy jednotný. Na druhej strane bol vždy miestom, kde celé stáročia v priateľskom duchu spolu nažívali Slováci aj Maďari. V strede obce sa týči katolícky a reformovaný kostol a na konci Nového Tekova bola pre evanjelikov zriadená modlitevňa. Rozdielne vierovyznania a dve národnosti však vždy spájalo jedno – bohatý kultúrny, športový a spoločenský život. Celé 10 ročia združovala Novotekovčanov nielen láska k vinohradu či koňom, ale aj k futbalu. Na svojej popularite nestráca ani dnes. Na miestnom futbalovom ihrisku boli zrekonštruované šatne, tribúny a priaznivci športu môžu už niekoľko rokov využívať aj multifunkčné ihrisko. O bohatý spoločenský a kultúrny život sa v Novom Tekove starajú snáď už desiatky občianskych združení, spolkov a organizácií. A medzi najstaršie z nich patrí Matica slovenská a Slovenský červený kríž.
Členovia Matice Slovenskej sa istý čas spolupodieľali aj na tvorbe Ochotníckeho divadla. V súčasnosti organizujú spoločenské podujatia, ako napríklad spomienku na Slovenské národné povstanie. V organizácii im pomáhajú ďalšie združenia. Medzi nimi je aj Slovenský Červený kríž, ktorý v obci pôsobí už vyše 70 rokov. Za toto obdobie majú za sebou mnoho charitatívnych podujatí a získali veľa ocenení. V obci pravidelne organizujú projekt darcovstva krvi a venujú sa aj mládeži, ktorej vštepujú základné princípy, ktorými sa táto zdravotnícka organizácia riadí. Na miestnom rybníku sa pravidelne konajú rybárske preteky a v Novom Tekove pôsobí aj poľovnícke združenie. Občianske združenie Tekovan sa okrem podpory kultúry v obci snaží spájať ľudí aj prostredníctvom rekreačných a poznávacích zájazdov. Novotekovčania sú nielen poľovníkmi, vinármi či športovcami. Svoje kulinárske zručnosti dokazujú už niekoľko rokov na súťaži vo varení gulášu, kde si priateľsky konkurujú týmy jednotlivých združení. Nový Tekov nezabúda ani na svojich najmladších obyvateľov. Deti si prídu na svoje na rôznych športových podujatiach, na oslavách Dňa detí, vítaní leta, ale obľúbený je aj jesenný halloweenský večierok, na ktorom sa podieľa aj občianske združenie Hroneko. Jeho členovia v spolupráci s obcov už niekoľko rokov pripravujú aj prvomájový sprievod. Dobové kostýmy, alegorické vozy a tradičná hudba. 1. mája sa naprieč dedinou koná sprievod, na čele ktorého sa vynímajú veliteľské vozidlá. Nechýbajú traktory s vlečkami ani matky s kočíkmi. Symbolický sprievod oživujú piesne miestnej speváckej skupiny Vinička. Tóny slovenských ľudových piesní sa vďaka Viničke rozliehajú na najrôznejších spoločenských akciách, na vianočných trhoch, na oslavách Sviatku svätého Urbana či na tradičnej obecnej zakáľačke. Okrem novembrovej poľovníckej zábavy a silvestrovskej veselice sa v zimných mesiacoch stretávajú aj na obecnom plese. Kombinácia živej hudby, kvalitného vína a dobrého jedla láka nielen tunajších milovníkov zábavy. V marci si v Novom Tekove pripomínajú oslobodenie obce a pri pamätníku obetiam 1. a 2. svetovej vojny spomínajú na padlých občanov, ktorí museli povinne narukovať do maďarskej armády. Pamätník stojí na obecnom cintoríne vedľa novovybudovaného domu smutku. Kompletne zrekonštruovaný bol v posledných rokoch aj kultúrny dom, materská škola a v časti Marušová, ktorá bola ešte do roku 1968 samostatnou obcou, vyrástol multifunkčný park. Má 500 metrov dlhé chodníky, oddychovú zónu a detské ihrisko. Nový Tekov nie je len jedna z obcí v Levickom okrese. Je to miesto, odkiaľ pochádzajú naši predkovia a kde stále žijú naše rodiny a priatelia. Je to taktiež šum hrona, cval koní, vôňa chotára či chuť vína. Sú to skrátka miesta, s ktorými sa spája veľká časť našich zážitkov a spomienok.